aby deti otca mali, aby mali mamu. To je motto Dňa rodiny. Deň rodiny bol vyhlásený OSN v roku 1998 a tento deň bol vyhlásený na 15. mája. A keďže na Slovensku okolo toho 15. mája máme tých pánkrázov, servácov, bonifácov, tak si to vždy prispôsobujeme, dávame to okolo 20. mája cez víkend. Také stretnutie, kde prídu všetky rodiny a môžu sa potešiť z toho, že majú detičky, že sa našli a že jednoducho sú spolu a majú sa radi. Udalosť okrem samotnej rodiny podporuje aj ďalšie hodnoty. Láska, teda súdržnosť, vernosť teda a vlastne to, aby si ľudia uvedomovali, že rodina je veľmi veľkou hodnotou a je silnou ekonomickou jednotkou štátu, že to nie je sociálny pacient, ale je to tá najsilnejšia jednotka. Keď má štát zdravé rodiny, má zdravú ekonomiku a celý štát je zdravý. Oslavu sprevádzal kultúrny program a rôzne aktivity pre deti i celú rodinu. Moderátorka udalosti ocenila hlavnú myšlienku. Pretože v dnešnej dobe už tie rodiny, aspoň sa mi tak zdá, že nemajú veľmi na seba čas, predsa len treba chodiť do práce, je toho naozaj veľa a sú kladené také náročnejšie podmienky a preto si myslím, že je veľmi dobre spraviť takýto deň rodiny, kedy naozaj tie rodiny prídu, strávia spolu ten čas. Pre mňa je to synonymum podpory, takže ja v rodine vidím silnú podporu. Rodina je šťastie, láska, pokoj. Rodina je domov. Jej medzinárodná oslava posilnila významy týchto slov. Bianka Lehocká, Mestská televízia Trnava.